Dobre, takže prístup pozemku, tamto vidno asfaltovú cestu, ktorá je zhruba 300 metrov od centra obce, od kostola, a posledných 100 metrov ku pozemku je cesta takáto, to znamená polná cesta, dosť strmá, ale osobné auto ju bez problémov vyjde. A teraz už prichádzame k pozemku. Toto je on. Chatka, ktorú si ešte neskôr pozrieme zblízka. Ale toto je prístup vlastne k pozemku. Vidno tam tú chatku, pozemok je oplotený a prechádzame do chaty. Takže pozemok je svahovitý, ale južný. Celý deň na ňom svieti slnko, alebo väčšinu dňa. Takto momentálne je dosť zanedbaný. Trebalo by to tu vyčistiť, ale blížime sa ku chatke. V chatke je voda, nie voda, elektrina. Voda je na pozemku. Takže takto vyzerá chatka. Je na betónovej platni. Po úpravách by bola aj obývateľná. Ešte záber z diaľky.